Ahojte priatelia, vítajte pri ďalšom videjku zo série našich videotutoriálov k akustickej gitare k Martinom Worship piesňam. A dnes my sme si prešli pieseň Ranené dlane. Je to ďalšia relatívne jednoduchá pieseň, ktorá má dve akordické zmeny. Originálna tónina je E-dur, ale ja ju hrávam s kapodastrom na 4. prášci v C-durových akordoch s tým, že zo začiatku vybrnkávam, potom pridám trsátko a tie dynamika piesne sa mení postupne. Tempo je 76 BPM, kto by chcel použiť metronom. Používam v tom opäť ambient alebo reverb a takisto delay natapovaný na toto tempo. Takými špecialitkami je, že teda začínam vybrkávať prstami, slohu a medzirefrén, potom pridávam trsátko a hrám postupne ďalej. V tejto piesni by som iba doplnila, že akordy a text nájdete opäť v popise piesne. A teraz si pôjdeme zahrať spolu. Pauzu, ale pokiaľ nemáte iné nástroje, ktoré by vám to hrali, tak kľudne hrajte tú medzihru aj vy, čiže AML FC v mojom prípade.
Ďakujeme pekne, to bolo všetko. Verím, že si pozriete aj ďalšie naše videjka, že vám to pomôže vo vašej hre na gitaru, v vašej osobnej či spoločnej modlitbe. Spokojne nám píšte komentáre, čo by ste chceli ešte sa naučiť možno, alebo vidieť nejaké ďalšie piesne a verím, že budete z toho požehnaní. Majte sa pekne.